Moje meno je Alexandra Macková a v tomto videu aj v celej následnej sérii vám ukážem, aké techniky využívajú tlmočníci k tomu, aby dokázali komunikovať efektívne a zrozumiteľne. A ktoré z týchto techník si jednoducho viete osvojiť aj vy. Tlmočníctvo je disciplína, ktorá vyžaduje pomerne vysoké jazykové kompetencie. No techniky, na ktorých stavia, sú natoľko užitočné a natoľko funkčné aj pre nižšie úrovne, že mi príde škoda sa k ním dostať až na C-čkových úrovniach jazyka. A ja vám dnes ukážem tú najkľúčovejšiu, z môjho pohľadu najfunkčnejšiu pre moje jazyky aj na nižších úrovniach, ktorá sa vám bude skvele pamätať. Táto technika sa volá KISS. Keep it short and simple. Keep it short and simple jasne vyjadruje, akým spôsobom by sa mal človek snažiť komunikovať pre skvelú zrozumiteľnosť pre druhú stranu. Krátko a jednoducho. Čo to pre nás konkrétne znamená? Ja si tu pomôžem svojimi tlmočníckymi poznámkami. Budeme aplikovať také stratégie, ako je generalizácia, simplifikácia, vynechanie redundantnej informácie či kompresia. Tak a teraz tieto termíny skúsime popísať technikou KISS. Jednoducho budeme zovšeobecňovať, budem veci zjednodušovať a osekávať a vynechávať zbytočnosti a dostávať sa k veci ekonomickým spôsobom. To znamená skutočne sa dostať k meritu veci na podklade toho, čo ja viem ovládať. Predstavte si, že chcete niekomu povedať nasledujúce vety. Veď čo, my sme boli vo firme nútení prijať isté opatrenia, ktoré majú zabraniť tomu, aby nám noví zamestnanci odchádzali ešte v rámci prvého roka. Lebo sa nám veľmi často stávalo, že u nás získali skúsenosti, kvantum praxe, veľa nového sa naučili na tých našich projektoch a potom pri prvej príležitosti odišli za lákavejšou alternatívou. Pokiaľ disponujete angličtinou na úrovni C1, C2, tak by ste možno nemali problém vystrúhať alternatívu ako In our company, we were forced to implement certain measures aimed at preventing our new employees from leaving within the first year. Toto si necháme pre fajnšmekrov. My si to poďme zjednodušiť. Pozrime sa na tie vety. Vo firme sme boli nútení prijať opatrenia. To jednoducho môžem povedať, vo firme sme museli urobiť isté kroky. Takže by to bolo In our company, we had to take certain steps. Alebo we had to take some steps. Tak, jedna veta. Idem na ďalšiu. Ktoré majú zabrániť tomu, aby naši zamestnanci odchádzali ešte v rámci prvého roka. To si zjednoduším na tieto kroky zastavia našich nových zamestnancov od odchádzania v prvom roku. Čiže by to mohlo byť These steps will stop new employees from leaving in the first year with us. Veľmi často sa nám stávalo, že u nás získali skúsenosti, prax, veľa sa naučili. Opäť pokiaľ nemám v danej reči rýchlu výbavnosť všetkých týchto rôznych príkladov, ktoré sa jednoducho dajú povedať, veľa sa toho u nás naučil, tak to skutočne vyjadrím len tým jednoduchým They learned a lot with us, lebo they learned a lot in our company, they learned a lot on our projects a potom pri prvej príležitosti odišli za lákavejšou alternatívou. Tak jednoducho poviem, no a potom odišli rýchlo alebo okamžite za lepšou alternatívou. Alebo jednoducho len potom odišli. And then they left for better alternative. Čiže to riešenie by skutočne mohlo vyzerať takto. Samozrejme, to využitie týchto techník profesionálnymi tlmočníkmi vyzerá o niečo inak, ako keď človek komunikuje na strednej úrovni. No ten princíp, to osvojenie si keeping it short and simple vám môže veľmi pomôcť vstupovať do konverzácie, aj keď máte pocit, že to ešte nezvládate a že takúto vec by som predsa nedokázal v angličtine vyjadriť. Keď vám toto prebehne hlavou, povedzte si keep it short and simple,
Dajte si čas to skúsiť popísať podľa tejto techniky a dajte mi vedieť, ako vám to zabralo. Už na budúce vám prinesiem tip na ďalšiu tlmočnícku stratégiu, ktorá je veľmi užitočná, takže ak ešte neodoberáte môj kanál, tak sa pridajte dole pod videom, aby vám ďalšie tipy neušli. No a ak už videá odoberáte a toto sa vám páčilo, tak vám budem vďačná za like, ktorý môjmu kanálu veľmi pomôže. Prajem vám krásne dni a vidíme sa opäť o týždeň.